4 roky som prežil sám na opustenom ostrove, no to, kde som umrel, vás dostane. Volám sa Alexander Selkirk a toto je môj príbeh. V roku 1704 som sa ocitol na opustenom ostrove, nie ako dobrodruh, ale ako muž, ktorý sa odvážil vzoprieť sa kapitánovi svojej lode a bol za to potrestaný vysadením. Na ostrove som sa spoliehal na divoké ovocie, zeleninu a zvieratá. Bez spoločnosti človeka, len s mušketou, nožom a pár osobnými vecami som si musel vybudovať nový život. Využíval som skúsenosti získané u otca v spracovaní koží, vďaka čomu som si vyrobil oblečenie a obuv. Stal som sa samoukom v pestovaní rastlín a starostlivosti o zvieratá. Vyhlbil som si 2 jaskyne vo svahu a vystaval prístrešok a následne som ohradil priestor pre zvieratá a zasadil užitočné rastliny. Časom som si vytvoril malý domov uprostred divočiny. Keď pri ostrove zakotvili 2 španielske lode, skrýval som sa, aby som ako Brit unikol zajatiu, no môj osud sa obrátil v roku 1709, keď ma zachránila britská loď. Návrat do civilizácie ma neudržal na pevnine dlho a moje srdce opäť volalo po mori, no toto rozhodnutie ma stálo život. Zomrel som na žltú zimnicu v roku 1721 na lodi HMS Weymouth a mojím posledným odpočívadlom sa stal Atlantický oceán.